Malý Max Hubina je obrovským prekvapením. Talent je slabúčké slovo pre tohto velikánskeho malého motorkára. Iba 5-ročný škôlkar sa akoby s 2 kolesami narodil. Na svojich dvojkolesových tátošoch sa drží sebavedome, s istotou a veľmi rýchlo jazdí svoje krkolomné kúsky. Musím povedať, neverila som vlastným očiam. Max súťaží so 7 a 8 ročnými deťmi, pretože vo svojej vekovej kategórii nemá súpera ani sparring partnera. Ako sa ty voláš? Umím mať. A čo ty tu robíš, povedz mi? Umím jazdiť. Ja ľúbiš jazdiť. Na čom jazdíš? Mama okolke. Na motorke, ale ty máš veľa tých motoriek. Je to bicykel. Aj bicykel. Koľko máš motoriek a bicyklov? Veľa. Veľa. A kto ťa to naučil jazdiť na motorkách? Nikto. Ty si sa sám naučil? Áno. A čo si myslíš, si najlepší? Áno. Dobre. A prečo to robíš? Čem? A čo bude z teba, keď budeš veľký? Lapík. Keď budeš veľký chlapík, čo budeš robiť? Vazí mama okolke. Kde chodíš do škôlky? Tetkovej. Ty si krtková trieda, áno. A dobre je v škôlke? Áno. Máš tam kamarátov? Áno. Ako sa volajú? Volá ko Jakub. Dobre. A táto sa ako volá? Vlasto. A tiež vie jazdiť na motorke? Nie. No dobre, a mama vie jazdiť na motorke? Nie. Nevie ani mama, tak len ty vieš v tejto rodine. Áno. A aká je tá mama a táto, akí sú? Hálepky. Najlepší sú, dobre. Čo by sme odkázali tak deťom? Haloj. Vazí mama okolke. Úplne mama okolke jazdiť. Samozrejme, pred mikrofón sme si prizvali aj hrdých mladých rodičov tohto obrovského talentu. Hubinovci, predstavte sa nám. Dobrý deň, ja som Barbara. Dobrý deň, Rastio Hubina. Máte doma Maxíka, neuveriteľný talent, ktorý sa narodil s motorkou? Vyzerá to tak, že áno. Poviete mi o ňom niečo? Je to malé, živé dieťa. Rád jazdí na motorke, na bicykli, vymýšľa ako asi bežné dieťa. Má 5 rokov. Áno. Odkedy jazdí na motorkách? Od 2 rokov jazdí na elektrickom odrážadle. 3,5 roka už jazdil na benzínovej motorke. Je to podľa vás normálne? Trošku výnimočné. Začínajú deti od 6-7 rokov, aspoň keď dočiahnu. A tento ešte nedočiahne. Ako ste na to prišli, že na toto môže mať talent? Postupne sme skúšali s odrážadlom. S väčším odrážadlom, bicykel, väčší bicykel. A nakoniec sme vyskúšali benzínovú motorku, nejaké čínske značky a potom sme sa prihlásili na pretek v Bajči prvýkrát pred rokom s elektrickou motorkou. Pred rokom to znamená, že Max má 4 roky. 4 roky mal, 4,5 roka mal, keď prvýkrát išiel Bajči na pretek. A hneď tedy sme sa rozhodli, že vyskúšame to na tej poriadnej benzínovej motorke, čo už je závodná od firmy CSM. Čo na neho hovorili na tých pretekoch? No, že je to výnimočné. Išli okolo staršie, dajme tomu, že babky a tie mali slzy v očiach. Ja som mala zase motýle v bruchu, ale teraz nie od šťastia, ale od strachu. My sme postupne zvykli na to, ale keď ho na prvýkrát niekto vidí, alebo to je naživo, tak je to výnimočné trošku. Alebo potom zase zhrozený, že ako to môžeme dovoliť, že také malé dieťa tak jazdí na tak. No a ja sa veľmi bojím o neho teraz, vy ste si už na to zvykli, ale Max má aj svojho trénera. Áno, v Šenkviciach. Klub je M-Cross Šenkvice, M-Cross Academy Šenkvice. Tréner sa volá Vladimír Novák. Chodíme tam od polky minulého leta. Hneď, ak sme prešli na tréning, ak sme začali chodiť, tak odtedy tam chodíme k nemu. Je to jeho najmladší žiak? Áno. A čo hovorí pán tréner na neho? Čo z neho bude? Že z neho niečo bude. Že to je výnimočné. Nádej takýchto mladých jazdcov. Lebo už momentálne málo takých malých detí začína jazdiť motocross.
No ja určite nie som odborník, ale za mňa to vyzerá naozaj tak, že tieto pekelné stroje ovláda telom, rukami a vie, čo robí a má 5 rokov. Presne tak. A minulý rok bol v Šenkviciach uzavretie roka, bol ocenený pohárom nádej. MX50, to je Pohár nádej, čiže on je taká nádej nášho mesta na dobré výsledky? Áno. Je to tak, je to vlastne najmladší účastník vlastne tejto skupiny, v ktorej momentálne jazdí. Mama, ani nebicykluješ? Iba na ceste. Podľa trička, áno. Táto? Áno, chodili sme do bajparku, tam sme začali najprv. Plán bol jazdiť bajparky s malým a byť cez víkendy spolu. Ale nejak sme vyskúšali motorku a vybrali sme sa teraz touto cestou na motorke, ale nevieme, či pri tom zostaneme, lebo keď to vyrastia a budú 8 roční, tak to bude náročné. Teraz je to také výnimočné v jeho veku, ale keď budú starší a 8 roční, tak už tam sa vyrovnajú trošku tie síly. Tam to už nebude asi také výnimočné. Videla som na tejto najväčšej motorke, že on vlastne ani nedočiahne. Nie, nedočiahne. Kde ho vypustíme, tak sa musí vrátiť tam, kde ho zoberieme znova, lebo to je na tom, že sa vôbec pustí na takej veľkej motorke, kde aj nedočiahne. Deti nemajú pud seba záchovy, ale musí vo vás úplne maximálne na 1000% veriť. Áno, je to tak. A tieto prekážkové dráhy vymýšľate tiež vy? Áno, postavíme si tu spaliec, robím v doprave a máme tu navyše palety, tak si postavíme niečo, aby sme zabili nudu, alebo aby sme trénovali. Takže trénujú tu každý deň. No pokiaľ je s manželom na firme, tak áno. A stá sa, že nejaký úraz Maxík padol? No, padnúť padne, ale chvála Bohu sa mu ešte nič nestalo, že by si niečo zlomil alebo niečo podobné. Ako toto prežíva mama? No, mama, najprv zo začiatku to bolo obťažné, ale potom už to bolo lepšie, lebo sme si zvykli aj na to, že je aj šikovný, že aj vie, že čo má spraviť, kde má pribrzdiť, kde môže ísť, kde nie. Niekedy vymýšľa, ale samozrejme vyskúša svoje hranice. Táto, poslúcha Maxík? Poslúcha a je motivovaný nejakými odmenami, aby to lepšie fungovalo. No lebo sa mi vidí, že naozaj on chce a jazdí. Prečo to robí? Pritom to netreba motivovať, to robí s chuťou, s vášňou. Poďme trošku hovoriť o financiách. Asi toto není lacný špás. No nie, vychádza to mesačne len tréner, 3-krát do týždňa tréning. Keď to spočítame dokopy, tak to vychádza aj na 500 €. Takže 3-krát do týždňa tréning v tých Šenkviciach. Útorok, štvrtok a víkendy sa vyberajú ľubovoľný tréning na inej trati. 500 sú tréningy plus motorky. Plus motorky, tam som nerátal opravu a... A zrejme aj tie pneumatiky. No, tie pneumatiky to nie je až tak 2-krát do roka, to nie je najväčší náklad. Najväčší náklad je na to cestovanie. Máte svojho sponzora? Zatiaľ nie. Takže by ste uvítali zrejme nejakého? Tak ako každý si myslím, lebo nie je to naozaj finančne lacné. Kde by ste chceli vidieť svojho Maxa o 10 rokov, dajme tomu? My sme nerátali, že budeme jazdiť motocross, my sme chceli byť s ním cez víkendy spolu v bajparkoch a nejak sme prešli na motorky. Takže my sme s týmto nerátali, že pôjde na motorku. No ale už začnete rátať. Aj s tým, že bude slávny? Zatiaľ, kým ho to baví, tak nech jazdí, ale tlačiť do toho nebudeme, lebo ani financie na to nebudú, keď nám niekto nepomôže. Sami to neutiahneme, ale zatiaľ nejaký rok, kým začne dočiahnuť na zem, kým bude dočiahnuť a tedy sa ukáže, čo dokáže, tak potom sa rozhodneme, že či v tom pokračovať, alebo či od toho ustúpiť. Čo hovoria babky na toto? No, babky sú podľa mňa nadšené, veľmi sa im páči aj videa, aj všetko, čo natočíme, takže... Takže nekričia na vás, že čo ste to dovolili tomu malému chlapcovi? nie, veru, tí sú veľmi radi, že tešia sa z neho, že ak mu to ide dobre. A okolie, kamaráti? Nadšení, pomáhajú nám, niekto nám venoval skoky nejaké. Aký je Max? Kamarátsky, to vidíme, celkom výrečný. Áno, on sa s hocikým skamaráti, ľúbi sa s ľuďmi hrať, no s deťmi, aj staršie, není problém. Kde chodí do škôlky? Na Bratislavsku v Nových Zámkoch. Ja som už hovoril, že ktorá skupina je on, že? Áno, skupina Krtkov. Je rád v škôlke? Áno, veľmi ľúbi tam chodiť, hrať sa s deťmi. A hovorí aj tam o tých motorkách? Áno. Aj pani učiteľky ho sledujú na Instagrame, tak sú uchvátené aj oni. Takže má svoj Instagram? Má svoj Instagram aj na YouTube má svoju stránku. Tak, ako ho nájdeme? Max Hubina. Keby sa niekto rozhodol vás nejakým spôsobom podporiť, kde vás nájde? Na Instagrame cez jeho stránku, dajme tomu Max Hubina, alebo na YouTube, čo má videa, tak máme tam odkaz. Dobre, a kde ho môžeme vidieť? Na nejakých súťažiach, pretekoch, tréningoch? Tento rok začne Pionier Cup
Prvý pretek bude 9.5., potom 16.5. Pusté Ulany a ďalšie preteky ešte konkrétne termíny nie sú určené, ale bude zrejme býva každý rok okolo 10-12 asi pretekov, len čaká sa na to, že kde sa určia preteky, na ktorých dráhach. Takže každá sobota je podľa tohto obsadená. Áno, presne tak. Nevadí vám to? Nie. Treba, aby aj to dieťa malo pohyb, aj bude také socializované medzi svojimi rovesníkmi a robí to, čo ho baví. Dajme nejaký odkaz rodičom, ktorí, tak ako ja napríklad, sú takí ustráchaní a nedovolia deťom sa takto rozvíjať. Tak je vždy v tom strach, predsa je to naše dieťa každého, ale musíme aj dôverovať v to dieťa, že čo vlastne dokáže a podporiť ho v tom. Treba dať ochranné prvky, vyskúšať to a keď to pôjde, tak tomu treba pokračovať. A keby náhodou niekto sa bojí do toho ísť, vstúpiť, kúpiť si nejakú motorku, tak dá sa aj požičať niekde, to treba vyskúšať, aby do toho niekto to skúsil, lebo len tak na blind kúpiť motorku cez 2000 eur použitú alebo 5000 novú a vyskúšať to, tak to nejde. Dá sa s niekým, keď chcú, aj sami sa môžu dohodnúť a prísť to vyskúšať a kľudne poradíme niekomu, že čo spraviť alebo jak začať. Mladá rodinka robí pre záľubu Maxíka maximum. Venujú mu všetok svoj čas, energiu, pracovné dni aj víkendy a samozrejme aj financie. Zároveň si uvedomujú, že to všetko bude čo chvíľa málo. Aj tento šport vie byť tvrdý a nekompromisný. Vyhráva vždy ten, kto na to má. Prostriedky a možnosti trénovať posúvajú malých motorkárov na stupeň víťazov. A preto už teraz hľadajú Hubinovci pomoc, sponzorov, aby mohol Maxík dokázať vo svojom detskom veku čo najviac. O nejaký rok postupne príde čas, kedy už jeho talent a ocková húževnatosť nebudú postačovať. Držíme im palce, aby Maxík bez zranení a s veľkou radosťou dorastol na víťazné priečky.